chcem sa dohodnúť, kde vás budem čakať, aby ste sa konali skôr dostali sem. To znamená, vy keď už sme... Dobre, dobre, dobre. No Frederika, počkaj, vy budete prichádzať po tej, ako sa ide v tom štadión. Ale pred tým štadiónom je hotel Hilton, ono to má aj spoločné parkovanie. Odbočíte vlastne ako keby k tomu hotelu Hilton. A za Hilton vám nepôjdete do podzemnej garáže, ale za tým je ďalej taká obchádzka. Takže vlastne vôjdete na to parkovisko, na konci toho parkoviska je rampa. Čiže ešte raz, odbočíte pred hotelom Hilton, ako keby ste išli. Ako keby ste budeš vidieť hotel Hilton, nás pomáte trošku, vlastne tam odbočiť. Ja vás tam pôjdem na rok čakať. A zabezpečené, aby ste mali otvorenú rampu, príjete tu rovno, tu sa dá zadarmo parkovať všetko, príjete rovno k zadnému spodu, tam sa hneď prezvetujete a je to 10 metrov ste na zápasisku, dobre? Tak prosím ťa, to musíte prísť len touto cestou, lebo hotel Hilton je vlastne súčasťou tohto stadionu. Už vám to bude ukazovať, že už prichádzate do cieľa, tak nielen, aby vás to volade necaplo, držte sa podľa navigácii samozrejme a ja tam pôjdem, keď aj hneď pre ten hotel Hilton, 300 autom. Dobre, tak ja... A to je to, čo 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 je to